Ešte než začne video, vám chcem extrémne poďakovať za to, že na minulom videu ste dosiahli 11 zliadnutí, takže to znamená, že sa vám to zjavne páči, takže tak, ďakujem za to, som extrémne rád a tu máte ďalší diel. V minulom dieli ste videli to, ako sme postavili tento prístav s barovým stolíkom, recepciou, kuchyňou a dokonca aj veckom. No a ja vám vítam pri novom dieli našej Minecraft Barák série. Užite si ju, hoďte like, odber. Dneska si znova niečo postavíme, ale hlavne si to fakt užite. Ale na začiatok som musel postaviť ohradu pre kravy, uvidíte kvôli čomu, takže som postavil ohradu a pokračujeme vo videu. Asi tak. Jo ľudia, snejte a vítam vás pri tomto novom videu. Aj toto tu je už tretí diel z našej Minecraft Barák série. Vítam vás tuto pred našim domčekom. Tu je naša farma, ale čo som urobil vo skrini? Jedna nová vec a to je toto, kde tuto máme slepice, kde je dosť vajec, čože ja prídem len po vajcia. No, ale teda máme tu kurence, tu na takto vedľa máme ovce, kde momentálne čakáme iba na to, kým vyrastie táto malá ovca, čo tam vedľa stojí, aby sme mohli rozmnožovať. A tu vzadu sú kravy. A týchto je fakt, že fest veľa. Ideme sa pozrieť na prístav, idem vám ho ukázať. No, takže ľudia, toto tu je náš prístav, pozrite sa na ňo, je to jeden krásavec. No, ale my sme si ho kompletne nepredstavili. Z diaľky tu sú barové stolíky, teda tu si normálne postavíte, tu si dáte pivo, neviem čo. Ďalej, presunieme sa sem dovnútra, kde sa nachádza jeden jedálenský stôl. Tu je recepcia, je to tu napísané nádherne. A tu je tiež WC a tu vojdeme. Čaká nás takéto nádherné vecko. Ešte som sa mohol kydnúť hnoj, len to rozmýšľam. No, takže to sme robili v minulom dieli a v tomto dieli budem robiť zase niečo nové a to budú lode. Čiže idem sem. Idem zistiť, či sú naše ovečky vyrastené a nie sú. Yes, máme vyrastené ovečky. Takže môžeme ísť sklidiť farmu. Tu nemôžeme sklidiť. A takisto v budúcom videu asi budeme robiť väčšiu farmu na nejakom inom mieste, lebo toto je pekná ako záhradka, ale tým, že mám toľko dobytka, tak potrebujem normálne hentovné, áno. Dúfam, že ste mi všetci rozumeli. A inak, našiel som v dedine diamant. Normálne som našiel diamant, ľudia. No a v tejto chvíli nemáme furt nič vyrastené, takže ideme avkovať. Počkal som, že pol hodinu a videli ste timelapse a nevyrastlo nám to úplne najviac, ale nie ani najmenej. A ideme ťažiť pár blokov dreva. Som aj potreboval železo na nožnice na nožovci, takže jok. Ok guys, takže sme sa konečne dostali k stavaniu lodí a ja idem teda postaviť spodok, teda úplne ten najspodnejšiu časť. Ok ľudia, teraz to bude
fakt veľmi timelapsové, pretože som to postavila asi 4-krát a postavil som to úplne zle, takže som to furt ničil, takže hodne timelapsov nasleduje. Ok ľudia, takže v tejto chvíli odkopávam všetko toto tu, čo tu je, lebo postavil som to tak, jak by sa mi to páčilo, ešte to musím dostaviať, ale už to vyzerá celkom fajn, no, potom vám to ukážem, ale ďalší timelapse nasleduje. Ok, takže som sa vrátil zo školy a tak isto som to tryhardil na, čo to bolo, na slovenčine. Prepáčte, pani učiteľka, ale fakt vaša hodina ma extrémne nudila, takže áno, tryhardil som Minecraft. Prečo nie? Práve som sa skydal z rebry. Takže už mám pár úprav a máme to hotové. Ok ľudia, takže ja ďakujem, že ste so mnou boli v tomto videu. Takto si skočíme šipku do vodičky a teda ja sa s vami pre toto video lúčim a teda náš celkový výsledok vyzerá takto. Je to nádhera. Nie, ale to vôbec nevadí. Majte sa a budúci týždeň majte najmä pekné prázdniny a majte sa, lebo inak daj orderovať, inak ťa budem o noci strašiť. Čau.